Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Možno toto okolie už trošku aj niektorí poznáte z tých našich videí. Nachádzame sa nad Skleným, na Sklenianských lúkach. Väčšinou sme chodili si ukazovať Bralovú skalu, tam je aj umiestnená jedna lekárnička, ale dneska už podľa názvu videa asi viete, čo sa chystá alebo kde pôjdeme. Možno niektorí z vás nevedia, ale tunak kúsok smerom na Horeňovo vznikla nová útulňa. A je to skutočne čerstvé, je to tu len chvíľku. Je to hlavne určené pre tých, ktorí budú chodiť či už našu turčianskú korunu Turca, alebo tí, čo budú chodiť cestu hrdinov SMP. Myslím, že vybrali skvelé miesto na to, aby ju tu osadili, lebo na tom nejakom pomedzníku medzi Kremnicou až, dá sa povedať, po Hadvigu nejaké miesta na prespatie nemáte. Sice sú tam, ale musíte si nejako vybavovať, takže tá útulňa tunak bude skutočne na skvelom mieste a ja by som vám ju chcel dneska ukázať, takže poďme sa tam pozrieť. To video nakoniec dohrávam takto z domu, pretože som si uvedomil, že keď som rozprával vlastne o tej útulni tam na mieste, že som spravil niekoľko chýb a nerad by som to mal v tomto videu. Takže ako ste mohli vidieť, tá útulňa je skutočne krásna, na veľmi peknom mieste, približne nejaké 2 km od Skleného. Nachádza sa na tej známej ceste SMP aj na našej korune Turca. A je to také výborné miesto pre ňu, pretože tam nikde v okolí sa nedalo nejako prespať normálne. Takže skvelo zvolené miesto si myslím podľa mňa. Väčšinou ľudia buď potom prespávali na Joškovni, alebo po prípade niekde na tých ďalších lazoch, ktoré sú tam. A po prípade nejakých terasách a podobne, bolo to moc komfortné, takže za toto super. No a ja som tam vravel, že vlastne tú túňu postavilo občianske združenie, ktoré sa vlastne venuje týmto útulňam na ceste Hrdinov SMP. Za to im veľké ďakujem. Link vlastne na ich prácu vám dám do popisu videa. Taktiež tam vlastne nejaké náradia a podobné veci zabezpečilo občianske združenie Hikemates, takže super, obrovská vďaka. Bohužiaľ tam už sa prejavila taká naša slovenská natura, lebo my tam mali aj na fotke vyfotené vlastne, čo všetko tam doniesli a vlastne z tých všetkých vecí som tam našiel jednu metlu. Takže buď to niekde zmizlo a asi to dostalo nohy. No, ako ste videli, tam hore bolo približne miesto, tak typujem na nejakých 8 ľudí, prespatie možno 10, trebalo by to poriadne odskúšať. Dole tam je krásne miesto na nejaké poupekanie, kde si môžete asi nahriať a vyhrieť vám vlastne tú hornú časť. Takisto tam bol solár, takže v prípade, že vám bude hriať slniečko, tak si môžete dobiť svoje telefóny, kamery, všetko možné. A samozrejme tam bola blízko latrina, prameň približne 500 metrov od útulne, takže to je komfortné na pár minútovú prechádzku a máte pitnú vodu. No, čo k tomu ešte by som dodal možno taký môj postreh. Už aj my keď sme tam boli, tak tam bola jedna partia ľudí a bojím sa toho, že na tomto mieste a tak blízko tej dediny, že sa to trošku možno s tou útulňou zvrhne a cez tie víkendy tam bude dosť rušno, slušne povedané. Dúfam, že sa mýlim a každopádne treba poďakovať bodaj by takýchto útulní, či už v Turcii alebo na celom Slovensku vzniklo čo najviac. Je to skvelý nápad, takže ďakujem. Verím, že pribudne aj ďalšia, možno nejaká v budúcnosti. Ak sa vám video páčilo, bolo pre vás poučné, že ste sa naučili, niečo nové dozvedeli, budem rád, ak napíšete komentár, po prípade, ak dáte páčik hore, to vždycky pomôže, aby sa to video šírilo, po prípade ho prezdieľajte a ja sa už na vás teším pri ďalšom videu.